Filmové hviezdy rozbíjajú autá. Chytráci sa opäť obrátili na svet showbiznisu so žiadosťou o niektorú z hviezd filmového plátna, ktorá by nám pomohla s nejakými tými výbuchmi. Hollywoodská smotánka nám tento týždeň poslala herca, ktorý účinkoval v 8 filmoch, ktoré majú vo svojom názve nejaké číslo. Tento uznávaný sex symbol našiel pravú lásku v náručí viacerých známych herečiek. Fanúšikovia určite nebudú sklamaní. O ktorého herca však ide? Áno, prišiel sám lámať ženský srdc Brad Pitt. Brad sa o vedu začal zaujímať pri nakrúcaní skutočného príbehu o cestovaní v čase 12 opíc. Spolu s Angelinou často strávili celú noc debatou o Einsteinovej špeciálnej teórii relativity alebo čiernych dierach vo vesmíre. Zatiaľ, čo Brad kráča smerom k zlatej hviezde, ktorou odpáli toto auto, dav fanúšikov utíchol v očakávaní. Pitt podal ďalší výbušný výkon.